Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Začíname kapitolu rozhovory o práci. Він актор. Он є герец. Ні, мій брат не актор. Ні. Ні. Мій брат. Мій брат. Ні, є герец. Не актор. Хто менеджер? Хто є менеджер? Ten člen som si vôbec nevšimol. Vona aktrisa. Hľadal som ho, nevidel som ho. Ona herečka. Ona je herečka. Tu už ten člen vidím. A kde som hlavne určitý? Vy žurnalist. Vy ste novinár. Mý ďaďko žurnalist. Môj otec je novinár. Môj strýko je novinár. Ďaďko je strýko. Vona inžinier. Ona je inžinierka. Je ne dizajner. Ja nie som dizajner. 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 Ty programist. Ty si programátor. Programátor. Programist. Vy žurnalistka. Vy ste novinárka. Novinárka. Žurnalistka. Vy ne biznesmen. Vy nie ste obchodník. Alebo podnikateľ. Podnikateľ. Biznesmen. Medveď. Vedmiď. Písať. Písate. Inžinier. Inženér. Doláre. Dolariv. Žena. Manželka. Družina. Manažer. Manager. Tvoj alebo váš, v našom prípade váš. Vaša. Dokonca ešte vaša. 5. 5. 10. 10. Mlieko. Moloko. A posledné, čo som mal. Kto je manager? Kto je manažer? Toto som nevidel. Hľadal, ale nevidel. Sme na konci.